Prezentácia makléra, že vraj nefunguje, keď každému vysvetľujem, ako je veľmi dôležité pekne odprezentovať každú jednu nehnuteľnosť, tak teraz príklad z praxe. Pozemok, ktorý si majiteľ predával takmer 2 roky sám, použil na to plachtu na plote, mal to na známych portáloch ako Bazož a podobne, prešiel 3 kolami znižovania ceny. Nakoniec na tej najnižšej cene zostal rok a pol. Následne majiteľ oslovil mňa ako realitného makléra, či mu pomôžem s tým predám. Dohodli sme sa samozrejme na spolupráci. Viete, v čom bolo to čaro? Ten pozemok bola jeho srdcovka. On tam celé roky trávil a staral sa o to. Bol veľmi dobre udržiavaný, lenže keď si spravil pár fotiek na amatérskej úrovni na svoj telefón, nebolo vidieť čaro toho pozemku. Odprezentoval som tam dronové zábery, dronové fotky, spravili sme tam reelsko na sociálne siete a rovnako som natočil aj veľké video na YouTube. Viete, kedy sa našiel kúpec? Na druhý deň. V stredu to išlo von, štvrtok bol pozemok predaný. Na toto vidíte, ako veľmi funguje profesionálny prístup, nastavená stratégia predaja, dobre nastavená cena, pretože s cenou sme už nerobili nič.